Ahojte, dnes vám ukážem, ako naučiť psa povel ľahni. Môj pes už povel vie, takže to nevzdávajte, ak to nepôjde rovnako ako vo videu. Budeme potrebovať pomôcky, ktoré má pes rád. Keď budete mať všetko pripravené, presuňte sa na miesto, ktoré nie je rušivé, aby to psa nerozstylovalo. Psa začneme navádzať, aby si lahol tak, ako je ukázané vo videu. Keď pes leží, háčte mu pomôcky medzi packy, aby sa nestával. Toto opakovanie robíme dovtedy, dokedy to pes aspoň trochu pochopí. Nezabudnite povel trénovať, aj keď pes stojí. Psa navediete tak, aby zadok išiel smerom dozadu, tak ako je ukázané vo videu. Pomaly sa začneme stavať, aby si pes zvykol. Keď vám video bolo aspoň trochu nápomocné, môžete ma podporiť lajkom alebo odberom.